Ahojte kamaráti, tak dnes nás tu máte všetkých troch. Dúfame, že sa vám naše príbehy páčili a že si pozrite aj tento posledný. A ja dúfam, že ste si z tých príbehov aj niečo zobrali. A dnes by sme vám všetci traja, dúfam, že sa nebudeme prekrikovať, povedali ďalší príbeh. Bude to zo Zvieracej ríše, z mojej obľúbenej knihy Marnotratné prasiatko a verím, že ponaučenie získate aj teraz. Ja som ryba z Galilejského jazera a chcem vám povedať, čo som jedného dňa zažila. Ako si tak plávem, zrazu vidím, ako sa pod hladinu dostala krásna zlatá minca. A čo som urobila? Asi to, čo by ste urobili aj vy. Zjedla som ju. Ale to nemala vidieť moja kamarátka, jej ďalšia kamarátka, ktorá hneď priplávala a začala s čudnými otázkami. Čo tam máš? Rybu, mincu. Skade ju máš? Našla som ju. Daj mi ju. Prečo? My ju chceme. A prečo ju chcete? Čo s ňou budete robiť? No a čo ty budeš s ňou robiť? To neviem. A vy by ste vedeli, čo s ňou urobíte? To je moja minca, vieš? Ale keď budeš mať dobrý nápad... Ja viem, čo by som s ňou robila. Chytila by som ju. A tak by som ju držala a nikomu nedala. Presne tak. Alebo by som sa s ňou chodila a píšila, nech všetci vidia, že mám mincu, aby mi mohli závidieť, že aká som bohatá. Vy ste veľmi chamtivé. Však nedám vám svoju mincu. Ty si daj mi ju. Nie. A zrazu sa moje kamarátky, nekamarátky začali ku mne približovať a púliť na mňa oči. Veľmi som sa ich zľakla a preto som rýchlo odplávala ďalej od nich blízko k brehu. Neutekaj! Daj tú mincu! Podarilo sa mi pred kamarátkami újsť. A ako som sa blížila k brehu, počula som zrazu dva hlasy. Bol tam malý chlapec a nejaký muž. Ahoj, Šimon Peter. Čo tu robíš? Jem loviť rybu. A prečo iba jednu? Pretože som prišiel loviť takú veľmi zvláštnu rybu. A čo je také zvláštne na tejto rybičke? Táto ryba má v ústach mincu. Ale také ryby neexistujú. Ale ja viem, že také ryby existujú, ale viem, že je taká rybička. Ale ja ti neverím. Taká ryba nemôže byť. Ale mne to povedal Ježiš. A ja mu verím. A ja verím, že taká ryba je. Ja neviem. Podľa mňa taká ryba neexistuje. Tak sa pozeraj a uvidíš. Ako som sa započúvala do tých hlasov, zrazu ma tie dve moje zlé kamarátky dohonili. Keď som videla, že háčik z udice klesol pod hladinu, radšej som do ňoho rýchlo zahryzla a nechala sa chytiť. Ako som počúvala týchto dvoch, v tom ma moje kamarátky dohonili. Radšej ako by mi mali vziať oni mincu, som sa nechala chytiť. Zahryzla som do háčika a Peter ma pomaly vytiahol nad hladinu. Opatrne mi vybral háčik z papule. Otvoril mi papulu a vybral mi moju zlatú mincu. Ale mne to vôbec nevadilo, pretože keď ju dvihol a ukázal ju tomu chlapcovi, chlapec začal radosne skákať a kričať. Wow, to je super! Chlapec sa tešil a kričal, Ježiš má pravdu, Ježiš má pravdu, Ježiš neklame, on má vždycky pravdu. A ja som bola rada, ale v tom som sa preľakla. Moje dve kamarátky ma dohonili a postili sa do mňa. No konečne sme ťa dobehli. Kde si toľko bola? Kde máš tú mincu? Nemám mincu. Jak to, že nemáš? Nechala som sa chytiť a vybral ju Peter. Ty si ale hlupa. Mohli sme byť bohaté. A ty teraz? By si chcela byť iba bohatá. Ale nevadí, ja bohatá aj tak som. No určite. Páčil sa vám príbeh o týchto rybičkách? A ja mám teraz ešte pre vás jednu otázku. Viete, prečo táto jedna rybička bola bohatšia ako tie ostatné? V čom bolo jej to bohatstvo? Ja vám troška napoviem a prečítam vám ďalší môj obľúbený verš, ktorý sme tu ešte asi nemali. Je u Izajaša v 6. kapitole 8. verš. Potom som počul hlas Pána, ktorý povedal, koho mám poslať, kto tá pôjde?
Povedal som, hľa, tu stojím, pošli mňa. Vieke, komu môžeme prirovnať tento verš v tomto našom príbehu? Ja si myslím, že ryba bola bohatšia preto, pretože poslúžila nášmu pánovi, bola ochotná a šla. Keď počula hlas, že má niečo urobiť, nebála sa a išla. A pán Ježiš takisto chce poslať aj vás a aj pre vás má nejaké poslanie. Chcete aj vy byť takéhoto rybičkou, ktorá môže takto poslúžiť? Chcete aj vy byť to bohatšou a lepšou rybičkou? My vám prajeme, aby sa vám to darilo aj cez toto leto. Prajeme vám, aby ste ho mali krásne, aby ste boli spokojní, šťastní a nezabudli pozerať reprízy alebo tie príbehy, ktoré ste ešte nevideli, aby ste si ich nezabudli pozrieť. Kľudne nakreslite ešte niečo k tomu, pošlite to Mirke a snaď v septembri. Ahoj! A nezabudnite, Ježiš má vždy pravdu. Ahojte! Ahoj! Dobre, super. Takže... Dobre. Ahojte, deti, všetci, ktorí sa... Nie, blablabla. Ahojte všetci, veľkí, malí, strední, vysokí, nízky, všetci, čo sa tešíte na prázdniny, čo chodíte do školy, čo nechodíte do školy, čo chodíte do školky, čo nechodíte do školky. Ahojte všetci veľkí, malí, školáci, predškoláci, zaškoláci, budúci školáci, ktorí sa tešíte. Ahojte milí, milí priaznivci našich príbehov. Linky začali spúšťať a že sa vydajú už... Ešte raz. Ale myslím si, že môžete počúvať aj vy, lebo raz určite aj vy budete rodičia. Aj som videla štrš. Čo bolo? A to vždy dá. Jaj. No, choď von, emocia. Choď von. Klapka, ja zvedza líška. Som Marina, klapka. Tak ešte raz. Kde je klapka? Klapka, cesta odvahy. Ahojte kamaráti, opäť vás vítam v túto peknú sobotu pred vašimi televíziami. Pred čím, ha? Hej, a rozmýšľam, že ako to po slovensky povedať a zapointovať, hej. A potom mi trvalo znovu veľmi, veľmi dlho, kým som sa vôbec mohol na tie kone posadiť, lebo len čo som sa posadil na tie kone a už zabudám, dobre. A len čo si chcel to vysadnúť tam a tam hej. To povedal. OK, nechápem, ale OK.